Namáču tých pohárov, ten najväčší im patrí a ja im chcem pogratulovať, aby sa im darilo a aby získali nárok, aby sa trošku odňukali a potom ich čakajú len vyššie méty, alebo môžu začať hneď. Takže chlapci, pogratulovať. Vítam v podcaste SP21 pána Stanislava Lloydla, ktorý je športový manažér a tréner A mužov MFK Byča, ktorým sa podarilo postúpiť do 3. ligy. Včera ste, pán Lloydl, dostali pohár. Užili ste si tú slávnosť? Tak bolo to také milé od primátora mesta Byča a jeho spolupracovníkov, že si nás ocenili, a takisto prišiel prezident Stredoslovenského futbalového zväzu, pán Neuschl, že bola to taká príjemná akcia. Potom sme si s chalanmi išli sadnúť ešte na jedno pivo a bavili sme sa už o novej sezóne, kedy začne príprava a tak, že či chalani zostávajú, či má niekto úmysel odísť a tak. Takže taká príjemná akcia to bola. Super. Keď si spomeniete na to predchádzajúce obdobie, vy ste Byči 4 roky, čo vám tak najviac utkvelo v pamäti, ale respektíve čo bolo najťažšie z tohto obdobia? Najťažšie to bolo vtedy, keď sme spadli do toho okresu. Nemali sme káder, ostali tu dvaja hráči, aj z tých dvoch ešte jeden rozmýšľal, že odíde, takže to bola taká hektická situácia. Poviem pravdu, som ani nedúfal, že to dáme nejako dokopy, a vtedy hlavne pomohol Robert Boženík starší a sme to nejako vyskladali, ten tím, a nakoniec máme 4 postupy za sebou. Ale vtedy to bolo asi také najťažšie a myslím si, že to bolo pre MFK Byča ako klub asi najkritickejšie obdobie. Či sa tu vôbec fotbal bude hrať. A nakoniec sme to zvládli a dnes sa tešíme, že už sme postúpili do 3. ligy, ktorá je riadená slovenským futbalom. Za tie 4 roky sa vám podarili nevydané veci. Postúpili ste 4-krát o súťaž vyššie, vyhrali ste prvý ročník prezidentského pohára, boli ste ocenení ako najlepší amatérsky klub na Slovensku a posledná trofej Movie Trophy pre amatérsky klub, ktorý v slovenskom pohári dokračal teda najďalej, čiže úžasné výsledky. Čo bolo možno, čo je z vášho pohľadu tak najhodnotnejšie z toho pre vás osobne? Každá trofej má svoju cenu. Ja si myslím, že najťažšie to bolo postúpiť z toho okresu, ale čo sa týka po tej športovej stránke, asi Movie Trophy. Tam sme do 4. kola sa dostali a nakoniec sme si zahrali so Spartakom Trnava, takže po tej športovej stránke asi tento úspech. Ale čo mňa ako trénera teší, že sme začali pracovať dobre s mládežou a že veľa hráčov z dorastu mi pomáhalo v amústve a že si dokážeme vychovať samých hráčov pre tieto súťaže. Verím, že tí chlapci sa uplatnia aj v 3. lige. Tak to ma asi teší tak najviac, tá systematická práca s mládežou. Super. Naozaj je o Byči známe, že teda pracujete s veľmi mladým kadrom, veľmi mladými hráčmi. Mnohí hrali súbežne za doraz aj za mužov. Koho by ste tak vyzdvihli najviac z tých chalanov? Nerad by som jednotlivcov, pretože tých mladých chlapcov tam máme viacej. Či je to Maťo Pavlík, Kubo Hratánek, Samo Kaštán, Marek Uriček. To všetko sú chlapci, ktorí vyšli z nášho dorastu a postupne sme ich zapracovali do A-mužstva. Ale hovorím,
je ich viacej. Hej. Niekedy ide karta viacej jednému, inokedy druhému, ale hovorím, pre nás je dobre, že nemusíme robiť nejaké nezmyselné nákupy a vieme si tých hráčov vychovať sami a je to aj určite priateľnejšie po tej finančnej stránke a dnes každý klub má v prvom rade ekonomické problémy, čiže toto je veľmi dobrá cesta a myslím si, že momentálne aj jediná vychovať si a takto prežiť. Jednu hviezdu mi ale teda nedá nespomenúť a to je Dano Hundák, ktorý je najlepší strelec súťaže, takže ten sa výrazne pričinil o to, že sa nám ten postup podarilo vybojovať, dokonca aj ten rozhodujúci gól v tom Kysutskom meste strelil. Tak ale treba povedať, že Dano Hundák prešiel akadémiou MŠK Žilina a potom hrával už vyššie súťaže, bol v Dubnici, v Púchove, Považskej Bystrici. My sme ho ako zraneného hráča potom kupovali. U nás sa dal dokopy takže treba to brať, že toto nie je náš produkt, ale je to byčanský odchovanec, čo nás teší a aj to, že sa potom rozhodol hrať v Byči a veľmi nám pomohol pri postupe. No a ľudí teda zaujíma, či zostane. Lebo domnievam sa, že ponuky musí mať aj iné. Ponuky podľa mňa bude mať, ale je už ženatý, má malé dieťa a určite do nejakého rizika nepôjde. Dobre si to všetko zráta, pretože u nás pracuje aj v akadémii ako tréner pri mládeži. Takže on zažil tie situácie, keď bol v druhej lige, či v Dubnici, či v Považskej, či v Púchove a nebolo to tam také rúžové s tými financiami, takže on si to podľa mňa dosť dobre rozmyslí a má aj také byčianske srdiečko, čiže určite ho bude lákať tu zostať a skôr sa pobiť o ten... Vstupujete do 3. ligy, ktorá je určite kvalitnejšia súťaž. S tými odchovancami sa vám podarilo vyhrať 4. ligu. Budú mať tí chalani na to, aby sa etablovali a hrali možno o postup, ako ste spomenuli aj v tej 3. lige? Pokiaľ budeme kvalitne pracovať, kvalitne trénovať, ja vôbec nemám obavu, že by to chalani nezvládli. Zasa až taký veľký rozdiel tam nebude. Otázne je, že či budeme hrať o špicu alebo niekde v strede. Verím, že o záchranu taký scenár nám nehrozí, ale zase musíme sa dobre sústrediť na ten tréningový proces. Zase si nejakých hráčov vychovať z dorastu, aby po prípade o rok prišli. Toto sú také priority. Čiže nepozeráme sa, že za každú cenu nejaký postup, pretože ani nejdeme nejak výrazne obmieniať káder. Budeme radi, keď títo hráči tu zostanú a s nimi sa dohodneme. Pokiaľ by nastala nejaká situácia, čo je vo futbale realita, že by niekto odišiel, budeme sa musieť poobzerať po posilách, ale ja by som bol rád, keby tento káder, ktorý odtiahol túto 4. ligu, zostal pokope a možno 1-2 mená nejakých perspektívnych hráčov, že by sme ešte dotiahli, ale skôr chceme to ukázať aj pre tých našich mládežníkov, že počítame s nimi, aby ich to bavilo trénovať a mali nejakú víziu, že raz sa do toho prvého mužstva dostanú a to prvé mužstvo bude hrať aj patrične vysokú súťaž. No treba povedať, že ako ste prišli, každý rok ste postupovali, čiže bola by asi škoda to teraz preužiť, keď ste na tej víťaznej vlne. Takúto otázku dostávam asi každý deň, že či ideme ďalej postupovať a ja každému poviem, všetko je možné, bol by to husársky kúsok, už 4 postupy asi je to rarita na Slovensku, nikto to nemá. Keby sa nám to podarilo 5. krát, bolo by to úžasné, ale ja sa skôr pozerám, čo bude s Byčou o takých 10 rokov, kde bude, či bude hrať tie vyššie súťaže, či tu stále sa bude pracovať dobre s mládežou, aby to nebolo tak, že, lebo viete, hore sa ťažko ide, veľmi ťažko, ale dole spadnete veľmi rýchlo. Takže priorita je, aby ten klub bol zastabilizovaný a uvidíme, čo prinesie nasledujúce obdobie. Ja si myslím, že keď sa bude kvalitne pracovať, Byča má na to, aby raz zabojoval aj o tú 2. ligu, čo by už bol historický úspech, lebo ešte 2. ligu nikdy nehrala.
Tá tretia liga teda bude si vyžadovať vyššie nároky na, dajme tomu, infraštruktúru, financie a tak ďalej. Splňa Byča všetky tie kritériá? Všetky nesplňa, ale to zásadné rozmery ihriska splňa. Kapacitu na sedenie máme dostatočnú a tie ostatné veci určite nám na to dajú výnimku, aby sme to do roka odstránili. Takže ja verím, že s týmto nebude problém a že tú súťaž v pohode po tejto stránke budeme hrať. Kedy začína letná príprava? Máte v pláne nejaké prípravné kvalitné zápasy? Príprava začína koncom júna a zápasy už máme dlhšiu dobu dohodnuté, pretože my sme nemohli čakať, že sme nevedeli ešte, či budeme hrať 4., 3. ligu, ale máme takých tradičných súperov, s ktorými sa konfrontujeme. Hráme s Lednickým Rovným, s Čadcov budeme hrať a možno ešte nejakého atraktívnejšieho supera z vyššej súťaže budeme hľadať teraz, aby nás trošku preveril v tej príprave a ako na tom sme. Super. Slovnaft Cup, kde ste sa dostali v minulej sezóne teda veľmi ďaleko do 4. kola. Opäť ste sa prihlásili? Áno, sme prihlásení, pretože si veľmi vážime, čo Slovnaft pre nás urobil. Veľmi nám marketingovo pomohli. By bolo úplne nekorektné, keby sme teraz odignorovali tú súťaž, aj keď to bude náročné hrať na 2 frontoch, hej. Lebo poznáme to, tá záťaž na hráčov bude extrémne vysoká, hrať tie anglické týždne, ale to, čo pre nás Slovnaft urobil, fakt to si vážime a sme ani nerozmýšľali, že či sa prihlási alebo neprihlási. To bolo jasné, že ideme do toho pohára. Asi s tým súvisí aj tá posledná trofej, tá Move Trophy, ktorú ste dostali za to, že ste sa dostali najďalej v Slovnaft Cupe ako amatérsky tím. Okrem toho ste ale minulom roku boli vyhlásení za najlepší amatérsky klub na Slovensku, čo je úspech, o ktorom sa moc nehovorí, ale je to zrejme veľký úspech. Vlastne sú to dve rozličné súťaže. Movie Trophy je záležitosť Slovnaftu ako generálneho partnera Slovenského futbalového zväzu, čo sa týka slovenského pohára. A Grassroots, tam sa posudzujú iné kritériá. Tam si každý kraj, čiže za stredoslovenský kraj sme boli nominovaní my, ale tam sa to neberie, čo sa týka A-mužstva, ale ako ten klub celkovo pracuje, aj akú má infraštruktúru a to sú dve rôzne súťaže. No a čo sa týka toho Grassroots, treba povedať, že sme boli vybratí potom z celého Slovenska, čiže zo všetkých krajov a naša prezentácia išla na Európu. Takže to bol taký, ja si myslím, že veľký úspech pre všetkých, ktorí v klube pracujú. A Movie Trophy, to bola záležitosť čisto pohára a tam sme boli ocenení, že sme sa najďalej dostali aj z týchto amatérských klubov. Super. Dobre, čo na záver si zaželať? Teda samozrejme úspech v tej 3. lige, ale z môjho pohľadu aj to, aby si diváci ešte vo väčšej miere našli cestu na ten štadión. Tak diváci, to je celoslovenský problém. Keby som mal riešenie, tak zavolám do Žiliny a im poradím, že čo majú robiť. Neviem, čím to je, lebo keď si pozrieme okolité krajiny, či Poľsko, Česko, Maďarsko, tam je oveľa väčší záujem o ten futbal. Mňa milo prekvapila návšteva teraz v poslednom kole, keď sme hrali ten rozhodujúci zápas v Kysuckom Novom Meste. Tam bola úžasná atmosféra. Pozbudzovali obidva fanúšikovské tábory, Byčiansky aj Kysucké Nové Mesto a čo som bol fakt prekvapený, že domáci pozbudzovali, aj keď sa im ten zápas nevyvíjal dobre. Voči nám tam nebola žiadna nevraživosť, nikto nám tam nenadával, čiže celkovo prajená atmosféra a hráči si pochvalovali, ako sa im dobre hralo pred takou kulisou. Že bodaj by takýchto zápasov bolo viacej a
Asi atraktivita toho súboja rozhodla, že tam tí ľudia nakoniec prišli, že ich ten zápas zaujímal a domáci tréner povedal, že asi taká návšteva tam bola v 76. Takže bolo to úžasné. No a my takisto v Byči rozmýšľame, že ako by sme ešte tých ľudí pritiahli, pretože výsledky máme. 4 postupy, všetky tie trofeje, tak, ale tiež tá návšteva nie je úplne ideálna. Hej. Myslím si, že tých ľudí by mohlo byť trošku viacej, ale toto je celoslovenský problém a snáď s výnimkou Trnavy a Slovana Bratislava. Dobre, super. Ďakujem veľmi pekne, pán tréner. A želám Byči, nech sa vám darí v 3. lige a vo všetkých súťažiach a trofeje pribúdajú. Takže vítam pána primátora mesta Byča, hlavne v tejto chvíli prezidenta MFK Byča, pána Miroslava Minarčíka. Vítajte, pán prezident. Ďakujem pekne. Takže včera ste dostali pohár za víťazstvo v 4. lige. Užili ste si to? Určite tak ako ostatní tréneri, asistenti trénerov, rodičia, ale hlavne teda hráči. Je to také zadozučinenie za tú poctivú prácu, ktorú sme si teda stanovili, nejaký cieľ a vyhrať 4-krát pohár postupový a dostať sa až do republikových súťaží určite nie je jednoduché a sklbiť všetky tie povinnosti, či už náš funkcionárov, trénerov, ale aj hráčov. Bol výsledok tento, že sme včera obdržali od predsedu Stredoslovenského futbalového zväzu tento krásny pohár. A zaslúženie patrí nášmu Amostu. Super, vy ste zároveň pripravili také možno ocenenie aj pre hráčov celej akadémie, aj pre trénerov. Tak snažím sa, aby náš klub troška vyzeral aj návonok voči rodičom, sponzorom na úrovni. Je to potom aj potenciálna ďalšia spolupráca. My si vážime, ako som povedal aj včera, rodičom za ich podporu, či už v doprave, v stravovaní, ale aj sponzorskými darmi. A takisto aj sponzorom, ktorým nám pomáhajú zvonku udržať chod klubu. Určite to nie je jednoduché, takže preto, aby tí ľudia, ktorí teda sú vnútri toho klubu, mali aj nejakú spomienku, respektíve videli aj niečo hmotné. Takže ďakovné listy trénerom, asistentom a balíček s drobnosťami, aj sladkosťami, aj s nejakými drobnosťami bol tako, by som povedal, že zadozučením za to, čo všetko vykonali. Mesto Byča teda sa hrdí tým, že je to mesto športu. Vy ten šport podporujete. Je to v dnešnej dobe náročné? Tak myslím si, že je to náročné, lebo finančné prostriedky, ktoré dostane mesto, sú obmedzené. Hej, máme podielové dane, daň z nehnuteľnosti, takže mojou prvou úlohou je zabezpečiť chod mesta. A vlastne každé euro otáčam s mojimi kolegami, aby sme teda vyšli ústretí aj občanom, potom v náväznosti na ďalšie investičné akcie nové, ale musíme jasne zmazávať aj investičný dlh na údržbe nášho majetku. No a tým, že dobre hospodárime, takže sme vždy v pluse, tak môžeme vyčleniť finančné prostriedky aj na kultúru a jasne, že aj na šport. Takže z tohoto pohľadu sa teším, že teda nám to vychádza dobre a môžeme podporovať šport a nie len teda futbal, ale hádzanárky robia dobré meno. Máme tu stolných tenistov, fakt ako aj ďalšie športy a áno, potrebujú aj oni finančné prostriedky, ale musím zase povedať, že hádzaná a futbal sú teda dotované najviac, aj vzhľadom na členskú základňu. Práve tá členská základňa vo futbale v poslednom teda období výrazne narastla, čo vás asi musí tešiť. Určite áno. Tak keď sme nastúpili s kolegovcami, s pánom Lodlom a Boženikom, tak sme videli, boli narušené vzťahy s okolitými obcami, hej, so šéfmi klubov. A toto sa mi podarilo tou zodpovednosťou a korektným správaním zmazať a dnes to, čo som všetkým hovoril pred 4 rokmi, že Byča by mala byť na vrchole pyramídy v rámci nášho okresu a teda všetci to pochopili a my nechceme oslabiť mužstva aj v samostatných obciach, alebo teda máme aj my 3 mestské časti, ktoré hrajú futbal, chceme tých najlepších. Takže toto je výsledok tej práce poctivej a vlastne potom sa vrátila aj tá dôvera v náš klub a rodičia bez problémov dajú deti na futbal z mesta Byča mestských častí, ale už aj z tých okolitých. Teraz teda sa vám podaril fantastický postup z prvej triedy až do 3. ligy. Tá 3. liga to je súťaž už riadená Slovenským futbalovým zväzom, ktorá si bude vyžadovať aj vyššie teda zrejme nároky na infraštruktúru a nielen to.
možno cestovanie, tak je mesto Byča pripravené pomáhať? Tak je to už súťaž riadená Slovenským futbalovým zväzom. Ako delegát pozorovateľ rozhodcov chodím aj na stretnutia 3. ligy, vidím, aká je tam úroveň. Už počas aj jarnej časti, keď som bol na stretnutiach 3. ligy, tak som si už predstavoval tak myslí Byču, že raz by sme tam mohli byť. Takže tie nároky, sú tam aj dedinské týmy, hej, poviem tak, v rámci 3. ligy. Takže keď to oni zvládli, pevne verím, že to zvládneme aj my. Máme krásny areál, mesto Byča sa on stará prostredníctvom dotácie pre MFK Byča. To som vďačný, že poslanci chápu tieto iniciatívy. Chceme teda pripraviť trávnik od tých najmenších až po dievčatá a respektíve mužstvo, lebo tie tréningové plochy sú potrebné a potom aj hracie. Takže z tohoto pohľadu budeme vidieť požiadavky v prvom rade na cestovné. To sa enormne zvýši, lebo tam je Rímavská, Lučenec, Filakovo, Kalinovo. Takže bude to určite už dlhšie cesty. Takže to cestovné počítam, no a uvidíme teda, to sú už mimo rozpočtu mesta Byča požiadavky hráčov, lebo potenciál je, že teda v prvom rade chceme mužstvo budovať na našich odchovancov, to bola a bude aj moja jediná požiadavka, aby gro mužstva tvorili domáci hráči. Takže uvidíme, ako s hráčmi sa porozprávame ešte aj o tejto téme. Ale ako som povedal, to už je vecou sponzorovať nás vo výbore, aby sme externé financie získali na odmeny pre hráčov. Takže určite očakávam navýšenie rozpočtu. Treba povedať, že ale aj to, čo ste už vybudovali ako mesto, aj so schválenou dotáciou poslancov je fajn, teda krásna nová tribúna je tu, robí sa nové zavlažovanie na pomocnom ihrisku, umelá tráva. Dá sa teda, že ten fotbal má dobré podmienky. Tak viete, tiež som aj v zastupiteľstve bojoval s niektorými ako taká nedôvera, ale chápal som ich, hej, musel som ich ja presvedčiť, že ten úpadok futbalu bol značný, hej, takže mali takú nedôveru, že či tie investované finančné prostriedky budú mať nejaké výsledky a teraz vlastne vidia sami a pochopili, že je to stále náš majetok, nič sme nikomu nepredali, ani pokiaľ budem ja primátor, nikomu nič nepredáme, nech je to vždy vlastníctvo mesta Byča. Takže poslanci sami videli, že tie investície, ktoré sme tu dali do tých fakt zastaralých aj budovy tribúny, máme nové sedačky na sedenie, jednová tribúnka oproti, takže ten areál oteplel. Takže ja ďakujem poslancom aj, že pochopili tú filozofiu a dneska môžu sa aj oni spoločne s nami tešiť, že mali aj oni nás zaslúžiť na tom, že MFK sa darí. Je to už aj v názve, hej, mestský futbalový klub, takže chcem poďakovať za tú spoluprácu, ale hovorím, že bola to práca hlavne aj na mne tu v klube, lebo tá druhá funkcia prezidenta klubu je s tým priamo spojená a musel som ja vysvetľovať poslancom a odôvodňovať to, že prečo si dovolím požiadať o ich schválenie dotácií alebo navýšenie dotácií. A nebolo to jednoduché, ale myslím si, že teraz všetci vidia, že malo to zmysel a fakt robíme to v prvom rade pre mládež, lebo ten počet, ako si hovoril, že je značný oproti tomu minulým rokom. Máme tie kategórie od 6-ročných až do 19, dve mládežnícke množstva žien, takže ten počet je značný a je potrebné riešiť aj tú infraštruktúru. Dobre, posledná otázka k tej aktuálnej sezóne, ktorá nás čaká po tej športovej stránke. Akú očakávate sezónu? Aké sú vaše toto už je ťažšia otázka. Určite už budeme troška v nejakých tých výzvach a víziách. Nebudeme sa nejako brániť, aby sme stále mysleli na postupy a na zlepšovanie kvality tréningového procesu trénerov, aby sa zlepšovala to zázemie, aby teda nám vyrastali stále lepší a lepší dorastenci, ktorí prešli tým cyklom od 6-ročných až do staršieho dorastu a boli pripravení hrať za mužstvo. Takže tomu sa nebránim a stále som nejako pozitívne naladený človek, ale už som reálnejší, lebo ako som povedal, že chodím aj ako delegát pozorovateľ rozhodcov aj na 3. ligu, takže tá rutina tých hráčov a skúsených hráčov sa môže niekedy ukázať, že už nebude stačiť možno nejaký ten elán, ale už budeme musieť
musieť hrať taktickejšie, takže v tomto prípade, čo sa týka A-mužstva, už si myslím skôr, že aby sme sa udomocnili v súťaži, nebodaj nevypadli, aby sme udržali, a hovorím, potom je to tá vízia pre tú mládežnícku našu základňu. Škoda, že nám nevyšiel postup, alebo nebojovali sme dokonca v dorastenskej kategórii o postup do druhej ligy. Predsa sú to kvalitnejšie zápasy a hrali by sme teda západnou skupinou, žiaľ Bohu, nevyšlo to, no ale to je normálny život, takže moja vízia, aby sme spojili dorastencov starších s mužmi, myslím si, že má výsledky, lebo ten prechod potom už starších dorastencov do Ačka je už úplne jednoduchší, lebo už boli v rámci tréningového procesu, nastupovali na minutáže nejaké v majstrovských zápasoch, dokonca v pohárových zápasoch, takže tešíme sa, že týchto 6 hráčov z dorastu bude súčasťou A-mužstva. Super. No a na záver ešte možno nám zostáva pozvať Bytčanov, aby si našli cestu na ten štadión viacej ako doteraz. Ďakujem za túto otázku, myslím si, že je aktuálna. Chceme teda osloviť našich divákov, našich partnerov, aby chodili na futbal, aby podporili v prvom rade teda hráčov, mužstvo. A pre nás funkcionárov je to potom také zadozučinenie, že to, čo sme robíme spoločne, že má nejaký zmysel a bytčanský futbal je našou srdcovou záležitosťou. Tu je nejaká história, takže budeme sa môcť pozrieť potom aj našim občanom, ale teda hlavne fanúšikom, že sa tešíme z toho, čo dokáže bytčanský futbal a futbalisti. Super, ďakujem veľmi pekne vám, prezident, držíme palce, nech sa ďakujem futbalu veľmi pekne. darí. Ďakujem pekne.